Na nic, já přemýšlím, potom potřebujeme totiž ještě. Slyšíme se, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Už jsem slyšet? Už nevypadávám? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Milí diváci, vítejte u sledování televize Noe. Krásné nedělní téměř poledne vám přejeme ze slovenského kopce Živčáková, kde uprostřed hor, opravdu doslova uprostřed hor, díky pomoci mnoha a mnoha lidí vyrostl úplně nový kostel Panny Marie Matky Církve. Právě ten dnes slavnostně posvětí žilinský biskup Tomáš Galis. Přímý přenos mše svaté už vám nabídneme za malý okamžik. Průvod, který začal v kapličce nedaleké, se už pomaličku blíží a já vám ještě můžu prozradit, že na úvod slavnostní mše svaté zazní dílo, které bylo složeno přímo pro tuto příležitost. Jmenuje se Locus Iste a složil ho slovenský skladatel Pavol Krška. Jsme moc rádi, že společně s vámi můžeme prožívat krásné chvíle při požehnání a posvěcení nového kostela a díky, že tvoříme společenství.
Sváčko, keď bol zahrať teraz? Nie, nechaj mi to. Stačí povedať. Len ťukne raz. Dali taký je. A otec je kam na tom, na krku.
Teraz na začiatku zástupcovia miestneho spoločenstva odovzdajú otcovi biskupovi stavbu nového chrámu. Potom duchovný správca farnosti otvorí dvere kostola, do ktorého najskôr vstúpi kríž, hneď za ním vojde otec biskup, ostatcovia biskupy, kňazi, asistencia a za nimi takisto my všetci s radosťou vstúpime do jeho priestorov, aby sme slávili jeho zasvetenie pre službu Bohu. V mene všetkých, ktorí sa za tie roky prípravy a realizácie diela účastnili na výstavbe tohto chrámu, odozdať vám kľúče od hlavnej brany a prosíme vás, aby ste ho zasvetili pre službu Bohu a vysluhovanie Božích tajomstiev. Pán Boh vám odplať všetky námahy a dnes naozaj s radosťou chceme tento chrám požehnať. Vstupujte do Pánových brán s piesňou chvály a do jeho nádvorí s piesňami oslavnými.
posviacky kostola začína pokropením vodou, ktorá nám má pripomínať náš krst a pokánie a zároveň zasvetenie tohto miesta pre bohoslužbu. Otec biskup požehná vodu a pokropí ňou nás i steny nového kostola. Milovaní bratia a sestry, tento kostol chceme dnes slávnostne posvetiť. Pokorne poprosme nášho Pána Boha, aby láskavo požehnal túto vodu, ktorou budeme pokropení na znak pokánia a na pripamätanie krstu, a ktorou pokropíme aj steny a oltár tohto nového kostola. A tak nech nám Pán pomáha svojou milosťou, aby sme stále viac poznávali ducha, ktorého sme prijali, a aby sme verne vytrvali v jeho cirkvi. Bože, od Teba každý tvor dostáva svetlo života. Ľuďom preukazuješ nesmiernu lásku, nevychovávaš ich len ako starostlivý otec, ale rosou svojej milosti ich láskavo očisťuješ od hriechov a neprestajne ich privádzaš naspäť ku Kristovi ako k hlave. Svojím milosrdným rozhodnutím si ustanovil, aby tí, čo vstúpia do posvätného prameňa ako hriešnici a tam zomru s Kristom, vyšli z neho zbavení viny a stali sa Kristovými údmi a spoludedičmi večnej odmeny. Prosíme ťa, posväť a požehnaj túto vodu, pokropíme ňou seba i tento nový kostol. Nech sa stane znakom toho spasiteľného kúpeľa, ktorým sme sa my, umytí v Kristovi, stali chrámom Tvojho ducha. A pomôž nám dôjsť do nebeského Jeruzalema, nám i všetkým našim bratom a sestrám, ktorí budú v tomto chráme sláviť Božie tajomstvá skrze Krista, nášho Pána. Amen.
Nech v tomto dome modlitby prebýva Boh, milosrdný Otec, a nech milosťou Ducha Svätého očistí chrám, v ktorom prebýva, a tým chrámom sme my. Sláva Bohu na výsostiach. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, posväť tento chrám svojou milosťou a všetkým, čo ťa v ňom budú vzývať, poskytni pomoc, aby Tvoje slovo a Tvoje sviatosti, vyslovované na tomto svetom mieste, boli posilou pre všetkých veriacich. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Jednou z hlavných častí svätej omše je bohoslúžba slova. Pri eucharistickej obete i pri vysluhovaní iných sviatostí tu bude od dnes zaznievať Božie slovo ako znak veľkej lásky Boha k nám. Lektori a žalmista prichádzajú k otcovi biskupovi, ktorý im odovzdá knihu Božieho slova. Sústreďme svoju pozornosť, aby Božie slovo padlo na úrodnú pôdu a prinieslo úrodu. Nech v tomto kostole znie bez prestania Božie slovo, ono vám objasní Kristovo tajomstvo a dá vám v cirkvi spásu. Čítanie z knihy Nehemiášovej.
Kňaz Ezdráž v prvý deň 7. mesiaca priniesol zákon pred zhromaždenie mužov a žien i všetkých, čo boli schopní chápať, a od skorého rána do poludnia z neho čítal na námestí pred vodnou bránou mužom a ženám i všetkým, čo boli schopní porozumieť. A pozornosť všetkého ľudu bola upretá ku knihe zákona. Zákonník Ezdráž si stál na drevenú vyvýšeninu, ktorú zhotovili na túto príležitosť. Ezdráž otvoril pred očami všetkého ľudu knihu. Stál totiž vyššie než ostatní ľudia. A keď ju otvoril, všetok ľud povstal. Potom Ezdráž velebil Pána, veľkého Boha, a všetok ľud dvíhal ruky a hovoril Amen, Amen. Padli na kolená, skláňali sa k zemi a kláňali sa Bohu. Čítali z knihy Božieho zákona, stať za staťou, vykladali zmysel a vysvetľovali, čo sa čítalo. Miestodržiteľ Nehemiáš, kňaz a zákonník Ezdráž a leviti, čo poučali ľud, povedali všetkému ľudu. Dnešný deň je zasvetený Pánovi, nášmu Bohu. Nežiaľte a neplačte, lebo všetok ľud plakal, keď počul slova zákona. Ezdráž im povedal, choďte, jedzte tučné mäso a pite medovinu a niečo z toho pošlite aj tým, ktorí si nemajú čo pripraviť. Lebo tento deň je zasvetený nášmu Pánovi. A nermúďte sa, veď radosť z Pána je vaša sila. Počuli sme Božie slovo. Tvoje slova, Pane, sú duch a život. Tvoje slova, Pane, sú duch a život. Zákon Pánov je dokonalý, osviežuje dušu. Svedectvo Pánovo je hodnoverné, dáva múdrosť maličkým. Tvoje slova, Pane, sú duch a život. Rozhodnutia Pánove sú správne, potešujú srdce. Prikázania Pánove sú jasné, osvecujú oči. Tvoje slova, Pane, sú duch a život. Bázeň pred Pánom je úprimná, trvá na veky. Výroky Pánove sú pravdivé a všetky spravodlivé. Tvoje slova, Pane, sú duch a život. Nech sa ti páčia slova mojich úst i rozjímanie môjho srdca pred tvojou tvárou. Pane, ty si moja pomoc a môj vykupiteľ. Tvoje slova, Pane, sú duch a život.
Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, vy ste Božia stavba. Podľa miery Božej milosti, ktorú som dostal, ja som ako skúsený staviteľ položil základy. Ďalej už stavia iní. Ale nech si každý dáva pozor, ako stavia, lebo nikto nemôže položiť iný základ ako ten, čo je už položený. A tým základom je Ježiš Kristus. Neviete, že ste chrám Boží a že vo vás prebýva Duch Boží? Kto by teda Boží chrám zničil, toho Boh zničí. Lebo Boží chrám je svätý a tým chrámom ste vy. Počuli sme Božie slovo. Vyvolil som si toto miesto a posvetil som ho, hovorí Pán. Aleluja. Aleluja. Aby tam bolo moje meno na veky. Aleluja. Pán s vami. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Ježiš vošiel do Jericha a prechádzal cezeň. A tu muž menom Zachej, ktorý bol hlavným mýtnikom a bol bohatý, zatúžil vidieť Ježiša, kto to je, ale nemohol pre zástup, lebo bol malej postavy. Bežal teda napred a vyšiel na planý figovník, aby ho uvidel, lebo práve tade mal ísť. Keď Ježiš prišiel na to miesto, pozrel sa hore a povedal mu: Zachej, poď rýchlo dolu, lebo dnes musím zostať v tvojom dome. On chytro zišiel a prijal ho s radosťou. Keď to videli, všetci šomrali, vošiel k hriešnemu človekovi. Ale Zachej vstal a povedal Pánovi: Páne, polovicu svojho majetku dám chudobným, a ak som niekoho klamal, vrátim štvornásobne. Ježiš mu povedal: Dnes prišla spása do tohoto domu, veď aj on je Abrahámovým synom, lebo Syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo. Počuli sme slovo Pánovo.
milí spolubratia v biskupskej, kňazskej a diakonskej službe, milí seminaristi, reholníci a reholné sestry i zasvetené osoby, milí pútnici, milí bratia a sestry. V katechizme katolíckej cirkvi sa píše, že keď sa neobmedzuje uplatňovanie náboženskej slobody, kresťania budujú budovy určené na Boží kult. Po rokoch prenasledovania začiatkom 90. rokov bola na tejto hore vybudovaná kaplnka Panny Márie Kráľovnej pokoja, ktorá nepostačovala na liturgické zhromaždenia. Keďže spoločenstvo veriacich ako zhromaždenie tých, ktorých Božie slovo zvoláva, aby utvorili Boží ľud, na svojom pozemskom putovaní potrebuje miesta, kde by sa mohli zhromažďovať. Budujeme viditeľné chrámy, sväté miesta, do ktorých sa uberáme ako pútnici. A tak viditeľné kostoly nie sú len obyčajnými miestami nášho zhromažďovania, ale naznačujú a ukazujú cirkev žijúcu na tomto mieste, ktorá je prebývaním Boha s ľuďmi, zmierenými a zjednotenými v Kristovi, čo potvrdzujú aj čítania dnešnej konzekračnej slávnosti. V prvom čítaní z Nehemiášovej knihy sme počuli, že Izraelitov po návrate z babylonského zajatia výstavbou chrámu a rozchodom s pohanským spôsobom života začína obnova aj ich duchovného života. Znalec zákona Ezdráž zvolal ľud, aby pri posvätnom zhromaždení obnovil zmluvu s Bohom a konal pokánie. Povzbudzoval ľud, že Boží zákon nie je bremeno, ktoré ich má zničiť, ale vzácny dar, ktorý zjavuje nielen spravodlivosť Boha, ale aj jeho vernú lásku a milosrdenstvo. Boží zákon je zdrojom poučenia, ale aj zdrojom radosti, modlitieb a vzdávania vďaky. Preto ľud stojí, počúva a plače. Leviti chodia pomedzi ľudí a utišujú ich, nežiaľte a neplačte. Ľudia totiž zbadali rozdiel medzi životom, o akom čítal Ezdráž, a životom, akým doteraz žili oni. Pochopili, ako ďaleko od Pána sa ocitli pre svoje hriechy a veľmi ich to zarmútilo. Preto hlasným amen sa priznávali k Pánovi svojmu Bohu. A boli povzbudzovaní, nermúte sa, veď radosť z Pána je vaša sila. Je to nová sila a radosť, ktorú Pán dáva, keď objavíme našu identitu. A naša identita sa po početných bludných cestách vyhnanstva či sebavyhnanstva vytráca, keď si urobíme hniezdo tu, hniezdo tam, ale nie v dome Pána. Je preto radostné aj pre nás, keď nájdeme túto našu vlastnú identitu. Keď si uvedomíme, že tieto slová boli povedané a uskutočnené vo veľmi ťažkej hospodárskej situácii vyvoleného národa, nachádzame viacero spoločných črt pre naše povzbudenie, aby sme v tejto dobe žili podľa Pánových prisľúbení a priznávali sa k nemu kresťanským spôsobom života. V druhom čítaní apoštol Pavol nie len Korinťanom, ale aj nám odkazuje, že je dobré, keď sa tešíme z nášho murovaného chrámu, ale nezabúdajme, že my sme Boží chrám, ďaleko vzácnejší ako ktorákoľvek iná stavba. Máme budovať svoju duchovnú stavbu na základe, ktorý je už položený, a ním je Ježiš Kristus. Len na ňom budovaná stavba vydrží. A Pán nám pripomína, že si nás povolal a dal nám všetko, že si nás pripravil ako svoj ľud, že sme brali z jeho vlastníctva, keď sme chystali, plánovali, budovali, pripravovali a ďalej pripravujeme príbytky pre neho. On si pripravil uprostred nás svoj príbytok, nie len tento rukou zhotovený. Chce prebývať uprostred nás, lebo je Boh s nami, a jeho potešením je bývať medzi nami. V Evanjeliu nám svätý Lukáš zaznamenal Ježišove slova adresované tým,
ktorí sa pohoršovali a šomrali, že prijal pozvanie k hriešnemu človekovi. Dnes prišla spása do tohto domu, lebo Syn človeka prišiel hľadať a zachrániť, čo sa stratilo. Spisovateľ Lev Nikolajevič Tolstoj, keď uvažoval o dnešnom evaníliu, napísal: Starý obuvník počuje vo sne hlas, že ho navštívi Kristus. Ráno začína svoju prácu v duchu veľkého čakania. Prvý vstupuje vyselený starý žobrák s tuberkulóznym kašľom. Obuvník ho zoberie k ohňu a dáva mu niečo zajesť. Potom prichádza slabo oblečená a premrznutá žena s dieťaťom v náručí. Dá občerstveniu jej aj dieťaťu, s ktorým sa trošku aj pohrá. Potom prichádza rozrušená predavačka jablk, lebo chlapec jej chcel ukradnúť jablká. Obuvník ju vypočuje a zmieruje. Večer smutno hodnotí, že tento deň mu nevyšiel. Zaspal na stoličke a počul rovnaký hlas ako predošlej noci. Už som ťa navštívil, lebo si ma prijal a pomohol si mi v ľuďoch, ktorí boli u teba. Toto sú naše skutky, toto sú okamihy, keď aj my si uvedomujeme, že náš Pán je medzi nami. A keď sme aj vybudovali tento príbytok, je potrebné, aby sme si viac uvedomili, čím je táto stavba, kostol, dom modlitby, chrám. Je miestom, kde sa máme možnosť stretávať s Kristom. Nie sú to len nejaké bežné stretnutia, schôdzky, či nejaké klubové posedenia, alebo dohodnuté stretnutia. Naše stretávania v chráme sú odpoveďou na pozvanie, aby sme znovu sa učili konať skutky lásky a milosrdenstva. Je miestom liturgických slávení kresťanského spoločenstva, rovnako nás pozýva aj na tichú osobnú modlitbu a preto každý kostol má byť aj vkusne udržiavaný. Je požehnaný nielen svetenou vodou, ako sa tu už uskutočnilo, ale bude pomazaný aj kryzmou, čo budú symbolizovať konzekračné kríže umiestnené v priestore tohto chrámu. A napokon tu zanechám doklad, dekret, ktorý potvrdí, že v tomto príbytku prebýva Ježiš Kristus, ktorý tu na nás čaká. A zároveň každý katolický chrám je aj azylovým miestom, kde nájde útočište každý jeden človek. Avšak najdôležitejším miestom v chráme je oltár. Nachádza sa v posvätnom priestore, v presbytériu. Prináša sa na ňom, presnejšie, sprítomňuje sa na ňom Kristova obeta nekrvavým spôsobom a my sa zhromažďujeme okolo neho. Od dnešného dňa bude vždy prekrytý bielou plachtou, obrusom, aby nás pozýval k stolovaniu. Dáva nám na vedomie, že Pán na nás čaká a teší sa, že prichádzame k nemu. Bude aj v tomto priestore svetostánok, kde bude svietiť červené svetielko, ako to zvykneme hovoriť deťom, kde je prítomný živý Kristus uprostred svojho ľudu. A tak to samovolné gesto, úkon pokľaknutia, ktorý my v našich chrámoch konáme, je úkonom živej viery v prítomnosť Krista, ukrižovaného a zmrtvých stalého. Pokľaknutie naše je vyznaním, že som povolaný mať účasť na smrti, ale aj na životodárnej sile zmrtvých stania, a to práve tým, že pokľaknem a vstávam. Napokon pri našich dverách, pri vchode do kostola sú sveteničky, ktoré nám pripomínajú, že toto miesto je naozaj sväté. Tu si nás Pán zvoláva a zhromažďuje. Sme ľud jemu patriaci. Preto sa symbolicky očisťujeme. Pri vchode, pri sveteničkách sa prežehnávame. Pokľakujeme, keď potom vchádzame dovnútra, do chrámu, aby sme vzdali úctu tomu, ktorý je tu prítomný. Viete, že Mohamedáni, keď vchádzajú do svojich chrámov, tak sa vyzúvajú. A
Niekedy svätá omša, tak ako aj dnes, ale aj iné nedele vo vašich farnostiach, začína tiež tým, že pokropíme ľud a že si pripomenieme náš krst. Kostol má aj titul, komu je zasvetený. Titulus eklézie tohto chrámu je Panny Márie, Matky cirkvi. Blahoslavený pápež Pavol VI v prejave 21. novembra 1964 na záver 3. zasadnutia 2. Vatikánskeho koncilu promulgoval vieroučnú konštitúciu o cirkvi Svetlo národov Lumen Gentium a zároveň počas tejto slávnosti na žiadosť koncilových otcov prehlásil Pannu Máriu za Matku cirkvi slovami: Na slávu Panne Márii a na našu útechu vyhlasujeme preblahoslavenú Pannu Máriu za Matku cirkvi, to je celého Božieho ľudu, tak veriacich ako aj pastierov, ktorí ju nazývajú najdrahšou matkou. A žiadame, aby si celý kresťanský ľud Božiu Matku týmto nežným titulom odteraz ešte väčšmi uctieval a ju vzýval. A predniesol aj modlitbu, z ktorej rád vyberám aspoň niektoré vety. Ó Panna Mária, Matka cirkvi, Tebe zverujeme celú cirkev. Pamätaj na všetkých Tvojich synov a dcéry, podporuj ich prosby k Bohu, chráň ich vieru, posilňuj ich nádej, zväčši ich kresťanskú lásku. Pamätaj na tých, ktorí sa nachádzajú v trápeniach, v núdzi, v nebezpečenstve a osobitne na tých, ktorí trpia prenasledovaním a ktorí sú stále väznení pre svoju vieru. Pre týchto, ó Panna, získaj statočnosť a urýchli žiadaný deň spravodlivej slobody. Pozri láskavými očami na našich oddelených bratov a milostivo nás ráč zjednotiť Ty, ktorá si zrodila Krista ako most jednoty medzi Bohom a ľuďmi. Do Tvojho nepoškvrneného srdca, ó Mária, zverujeme nakoniec celé ľudské pokolenie, veď ho k poznaniu jediného a pravého Spasiteľa Ježiša Krista, chráň ho pred pohromami vyvolanými hriechom, daruj celému svetu pokoj v pravde, spravodlivosti, slobode a láske. A nech celá cirkev dvíha k milostivému Bohu veľkolepý chválospev velebenia a vďaky vzdávania, chválospev radosti a plesania, pretože Pán vykonal veľké veci cez Teba, ó milostivá, ó dobrotivá, ó sladká Panna Mária. Biskup Klaus Hemerle hovoril, že cesta do kostola a späť domov je naše putovanie a patrí tiež k eucharistickej slávnosti. Cirkev je cesta do kostola, na ktorej sa ľudia schádzajú, pozdravujú, kde sa navzájom uzmierujú, čakajú jeden na druhého, vzájomne si pomáhajú. A zasa cestou domov máme Pána prinášať do nášho každodenného života. V našich vzťahoch máme vytvárať spoločenstvo tých, ktorí boli spojení v Eucharistii. Cesta domov má byť predovšetkým cestou do sveta, cestou k druhým, aby sa mohla stať pre mnohých začiatkom cesty do kostola. Všetkým vám chcem aj ja poďakovať za dnešnú účasť na konsekrácii tohto chrámu Panny Márie, Matky cirkvi, aby sme aj my požehnanie, ktoré tu dostaneme, niesli do svojich rodín, do svojich príbytkov, do svojich spoločenstiev, aby sme boli vedomí si toho, že Pán svoje požehnanie stále udeľuje. A udeli ho dnes aj nám všetkým, čo sme prišli na túto horu, aby sme si uctili, zvelebili a utiekali sa k Panne Márii, Matke cirkvi. Amen.
Verím v jedného Boha. Pristúpime teraz k vlastnému posväteniu chrámu. Najskôr budeme prosiť našich oslávených bratov a sestry, ktorí sú v nebi, aby sa pripojili k našim prosbám. Budeme spievať litánie ku všetkým svätým. Počas z nich budeme všetci stáť. Potom sa otec biskup bude modliť posväcujúcu modlitbu. Milovaní bratia a sestry, teraz prosme Boha Všemohúceho Otca, ktorý si zo srdc veriacich utvára duchovný chrám. A k našim hlasom nech sa pridružia aj prosby našich oslávených bratov a sestier. Pane, zmiluj sa. Pane, Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Svätá Mária, Matka Božia, oroduj za nás. Svätý Michal, Oroduj za nás. Svätý Boží anjeli, Orodujte za nás. Svätý Ján Krstiteľ, Oroduj za nás. Svätý Jozef, Oroduj za nás. Svätý Peter a Pavol, Orodujte za nás. Svätý Ondrej, Oroduj za nás. Svätý Tomáš, Oroduj za nás. Svätý Ján, Oroduj za nás. Svätá Mária Magdaléna, Oroduj za nás. Svätý Štefan, Oroduj za nás. Svätý Ignác Antiochísky, Oroduj za nás. Svätý Vavrinec, Oroduj za nás. Svätý Vojtech, Oroduj za nás. Svätý Ján Nepomucký, Oroduj za nás. Svätá Perpetua a Felicita, Orodujte za nás. Svätá Agnesa, Oroduj za nás. Svätý Gregor, Oroduj
Metod, svätý Gorazd, svätý Ján Pavol II, svätý Andrej Svorat a Benedikt, svätý František a Dominik, svätý František Saverský, svätý Ján Mária Vianney, svätý Ignác, svätý Don Bosco, svätá Katarína Sienská, svätá Terézia Avilská, svätá Mária Goretti, blahoslavená sestra Zdenka, všetci Boží svätí a sväté, buď nám milostivý, ochraňuj nás, Amen. Od všetkého zla, ochraňuj nás, Amen. Od každého hriechu, ochraňuj nás, Amen. Od večnej smrti, ochraňuj nás, Amen. Pre Tvoje vtelenie, ochraňuj nás, Amen. Pre Tvoju smrť a Tvoje zmrtvých stanie, ochraňuj nás, Amen. Pre zoslanie Ducha Svätého, ochraňuj nás, Amen. My hriešníci, prosíme ťa, vyslíš nás. Spravuj a zachovaj svoju svätú cirkev, prosíme ťa, vyslíš nás. Zachovaj vo svätej horlivosti svätého Otca a všetkých zasvetených Tvojej službe, prosíme ťa, vyslíš nás. Daruj všetkým národom pokoj a pravú svornosť, prosíme ťa, vyslíš nás. Posilni a zachovaj nás v Tvojej svätej službe, prosíme ťa, vyslíš nás. Posväť tento kostol, prosíme ťa, vyslíš nás. Ježišu, Syn živého Boha, prosíme ťa, vyslíš nás. Kriste, uslíš nás. Kriste, uslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Kriste, vyslíš nás. Dobrotivý Bože, prosíme ťa na príhovor blahoslavenej Panny Márie a všetkých svätých, príjmi láskavo naše vrúcne prosby. Nech sa táto stavba, ktorú Ti zasvecujeme, stane domom spásy a milosti. Kresťanský ľud združený v jedno, nech sa Ti v nej klania v duchu a pravde a zdokonaluje sa v láske. Skrze Krista nášho Pána. Od prvotných
starosvetových čias slávia kresťania najsvätejšiu obetu v spoločenstve so svätými, čiže s oslávenou cirkvou, ktorá v nebi hľadí na Pánovu tvár. Konkrétnym vyjadrením tejto jednoty sú pozostatky svätých, ktoré sa od nepamäti vkladajú do oltára. Do oltára tohto nového chrámu vložia relikvie našich svätcov, svätého Andreja Svorada a Benedikta, blahoslavenej sestry Zdenky, ale aj svätého Jána Pavla II. A svätej Márie Gorety. Po uložení pozostatkov nasleduje zasväcujúca sa modlitba.